Ak sa venujete kryptomenám, tak viete, že je to ako na hojdačke. Bitcoin sa napríklad doslova už niekoľko dní motá okolo hranice $60,000 a altcoiny zažívajú pre niekoho svoje ťažšie dni. Ak sa na kryptomeny len chystáte, pozorne teraz počúvajte odborníka a experta. V štúdiu vítam Jakuba Kráľovanského. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Jakub, tak, aká je teraz posledná top informácia, ktorá sa týka kryptomien, bitcoinu, altcoinov? Nech sa páči. Tak teraz je letné obdobie, či tie informácie je okolo toho trochu tichšie. Samozrejme, čo sa týka bitcoinu, tak tá adopcia ide veľmi dopredu, napríklad v Spojených štátoch amerických a trochu otáča kurz aj Čína. Takže to je veľmi pozitívne, že vlastne ten bitcoin sa už začína vnímať v celom tom svete vo všeobecnosti ako nejaké aktívum, ktoré teda asi má zmysel. Regulátori schvaľujú na to rôzne produkty, ako sú ETF produkty. Bežný Slovák si to môže predstaviť tak, že napríklad v Amerike sú schválené ETF produkty na Bitcoin a to znamená, že rôzne penzíne fondy, banky, ale aj finanční poradcovia už môžu oficiálne ponúkať Bitcoin. Je to vlastne pokrstené tým najväčším regulátorom, že áno, ten Bitcoin teda má nejakú svoju podstatu, je súčasťou toho tradičného finančného systému už teraz. No a tým pádom tá adopcia ide oveľa dopredu, že už nie sme v dobe, keď si chce človek kúpiť Bitcoin, musí ísť len na nejakú pofidérnu burzu, ktorú nepozná. Častokrát tá burza nie je úplne regulovaná. Čiže v tomto smere to naozaj ide míľovými krokmi dopredu. Takže pre všetkých by malo byť jasné, že podvod to nie je. Áno, čo sa týka Bitcoinu, tak ten určite nie. No, poďme ale trošku postupne edukačne. Viackrát ste spomenuli kľúčové slovíčko adopcia. V kontexte Bitcoinu, v kontexte kryptomien. Čo znamená slovíčko adopcia? Adopcia, jednoducho povedané, je možno tá použiteľnosť, využiteľnosť. Častokrát sa hovorí, že vlastne čo je ten zmysel Bitcoinu. Je to možno nejaký prostriedok na boj proti inflácii. Častokrát sa to spomína, že túto úlohu dobre nesplňa práve kvôli tým vysokým výkyvom. Ja si to úplne nemyslím. Častokrát sa prirovnáva, že Bitcoin je také digitálne zlato, že by to malo uchovať majetok. To má tiež rôzne úskalia práve kvôli tým výkyvom na cenu. Samozrejme dlhodobo rastie. Keď sa pozrieme napríklad v horizonte rokov, tak tá cena naozaj dlhodobo rastie, ale napríklad na začiatku roka stál Bitcoin okolo 70,000, teraz stojí okolo 60, minulý rok stál 25,000, čiže naozaj tie výkyvy sú obrovské, ale on tých úloh má veľa. Jedna z takých najpodstatnejších je podľa mňa teda, že Bitcoin nepatrí žiadnemu štátu. Napríklad euro spravuje Európska únia, dolár spravujú Spojené štáty americké. No oni si ho napríklad môžu natlačiť, koľko chcú, keď je nejaká kríza. A môžu si jednoducho povedať, ako napríklad keď Rusko napadlo Ukrajinu, že oni tie dolárové rezervy v Rusku zmrazia. No a napríklad Bitcoin nepatrí žiadnemu štátu, tým pádom žiadny štát nemôže nejakým spôsobom ten Bitcoin ovládať. Máme napríklad 21 miliónov mincí, tých bitcoinových digitálnych, čo z neho robí nejakým spôsobom niečo, čo by malo mať hodnotu, lebo toho bitcoinu si nemôžeme jednoducho vymyslieť, vyťažiť viac, koľko by sme chceli, ako napríklad tých dolárov alebo eur. A ja osobne si myslím, že tá úloha teraz ešte neexistuje len jedna, ktorú by ten Bitcoin mal, ale myslím si, že čas ukáže. Samozrejme, ľudia to používajú častokrát na nejaké zahraničné transfery, lebo ten Bitcoin, tie transakcie sú veľmi rýchle, sú veľmi lacné. To znamená, ja keď som teraz posielal hocikde do sveta bitcoiny, naozaj je to v priebehu pár sekúnd, tá transakcia má stojí napríklad 20 centov a je úplne jedno, či posielam napríklad 10 eur alebo aj 10 miliónov eur. Čo už pri bankových prevodoch, keď sa pozrieme na obrovské banky, obrovské fondy, ak robia nejaké cezhraničné transakcie, tak tam sú to poplatky v tisícoch, 10 tisícoch, čo pri bitcoine ten poplatok je stále taký istý, či tá transakcia úplne malinká alebo obrovská. Ako funguje ten Bitcoin? Kto sa teda o to stará? Jednoducho sa to dá vysvetliť? Verím, že sa to dá. Môžeme si to zase predstaviť ako porovnanie s tým bankovým systémom, že väčšinou ten bankový systém má nejaké centrum. V Európskej únii je to Európska centrálna banka, v Amerike je to americký Fed. No a Bitcoin je úplne odlišný tým, že ho vlastne neriadi žiadny štát, že on toto jedno centrum, nahradil miliónmi centier po svete a možno už aj diváci počuli nejaký názor, že Bitcoin sa ťaží. Áno, je to pravda, netreba na to krompáč, netreba ísť nikde do hory, ale vlastne tým, že je digitálny, ťaží sa na počítačoch. Na tieto počítače, keď sa zapoja do siete, do tej bitcoinovej siete po celom svete, tak vlastne oni plnia funkciu tej banky. Lenže tých počítačov je milión po celom svete, sú v rôznych krajinách geograficky
A tým pádom, ak ja napríklad ako hacker, to je častokrát otázka, že by som chcel hacknúť alebo napadnúť Bitcoin, tak v prípade banky mi stačí v podstate napadnúť to jedno centrum. Napríklad Európsku centrálnu banku, ich centrálu, nejakých servery a bol by z toho prúser. No ale v prípade Bitcoinu, tým, že je to počítačová sieť po celom svete, tak ja by som vlastne musel napadnúť všetky tie počítače na svete, ktoré sú v tej bitcoinovej sieti, ale čo ešte ťažšie, tak v rovnaký čas. A tu nás sa dostávame na to, že ak by som ja toto chcel urobiť, je to jednoducho tak drahé, tak extrémne ťažké, že sa to absolútne nevyplatí a to robí ten bitcoin unikátnym. Aj to, že žiadna vláda na svete to nevie nejako zregulovať, pretože ako ste teraz vysvetlili, no to sa ani nedá, hej, milióny počítačov a týchto ťažiarov, ako ich vlastne nazývame. Pretože je to jednoducho matematická operácia, ktorá sa musí overovať na tých počítačoch. V úvodzovkách, dobre som to tak jednoducho vysvetlil, to je tá ťažba, ale tiež to veľmi dobre vysvetľujete. Poďme v našej edukácii ďalej. Prečo sú tam tie výkyvy cenové na tých kryptomenách? Prečo je to spôsobené, keď je to také geniálne z hľadiska tej kryptografie a tej matematiky? Áno, jednoducho cenu a to je jedno, či sa jedná o akcie, zlato, bitcoin alebo nehnuteľnosti. Všetko je to vždycky o dopyte a ponuke. No a v kryptomenách môžeme si to predstaviť tak, že až teraz tam do toho idú tie inštitúcie, napríklad z Wall Street, tie banky. No a keď do niečoho idú banky, alebo Wall Street, alebo veľké penzíne fondy, tak oni jednoducho kupujú na x rokov, možno desiatky rokov dopredu. Lenže my si musíme uvedomiť, že doteraz tí účastníci trhu bitcoinového boli bežní ľudia. No a tým pádom, keď prišla nejaká panika, tak bežný človek urobil v panike jednoducho, že na mobile to predal. A preto boli obrovské cenové výkyvy. Ale práve teraz tým, že do toho trhu vstupujú naozaj veľkí hráči, ktorí oni nejdú do toho s úmyslom, že idem Bitcoin podrastie 10%, ja ho o 3 dní predávam, ale naozaj majú nejakú dlhodobú stratégiu, majú s tým možno nejaký iný cieľ, možno nejakú rezervu. Tak ja osobne si myslím, že časom sa tie cenové výkyvy vyhľadia. Je to takisto spôsobené aj tým, že stále tam je relatívne málo kapitálu, aj keď napríklad v Bitcoine je už viac kapitálu ako v niektorých firiem ako Meta, alebo Mastercard či Visa, čo je také trochu aj ironické, ale stále napríklad oproti zlatu je v Bitcoine 10-násobne menej kapitálu. No a keď príde jednoducho nejaká panika, ten Bitcoin je veľmi jednoduché predať, trvá to naozaj pár sekúnd, takisto na druhú stranu je veľmi jednoduché ho kúpiť a práve to spôsobuje tie cenové výkyvy, ktoré by sa podľa mňa časom mali práve vyhľadiť prístupom tých veľkých inštitúcií, že tam jednoducho, aj keď príde nejaká panika, tak tá inštitúcia to nebude riešiť, pretože ich cieľ je držať to x rokov, alebo možno aj 10 rokov a viac. To je tá dôležitá myšlienka, čo ste tiež povedali, že do týchto kryptomien a hlavne do Bitcoinu sa nasúvajú burzy, Wall Street, penzíne fondy, banky, čiže to znamená, že stal sa z toho finančný nástroj, hoci je to digitálne, stále sa rozprávame o tom, že je to digitálna matematická nejaká rovnica alebo kód, keď to zase mám tak jednoducho povedať. Nemôžeme hovoriť napríklad v kontexte, že to môže byť taká nejaká bublina, že niekto si niečo vymyslel, doteraz nevieme, kto je zakladateľom Bitcoinu, ale to si povieme na budúce. Ale viete, aj Holanďania v 17. 16. storočí verili tomu, že cibulky tulipánov budú večné. Áno, ja si myslím, že dneska už je potvrdené práve aj tými ETF fondami a tým, že do toho vstupuje tá Wall Street, alebo že to vlastne odobrujú aj tí svetoví regulátori, tak tí svetoví regulátori by to neodobrili, keby tam nebola nejaká absolútna istota, že to svoje miesto má. Samozrejme, najväčší taký regulátor na tom kapitálovom trhu sú Spojené štáty americké. Oni to v januári odobrili. Odvtedy už napríklad odobrili aj druhú najväčšiu kryptomenu Ethereum. Európska únia napríklad spísala, teraz vstupuje pomaly do platnosti MiCA. Zhodou okolností Národná banka Slovenska ako najväčší slovenský regulátor bude mať budúci pondelok školenie práve na kryptoaktíva. Čiže vidíme, že skôr tá tendencia je taká, že dobre, je to súčasťou, dáme na to nejaké regulácie, napríklad tie kryptoburzy, čo musia spĺňať. Musia spĺňať napríklad to, že musia reportovať, ako nakladajú s tými prostriedkami, ktoré tam tí klienti majú. Musia spĺňať možno nejaké overenie identity toho klienta. Čiže vidíme, že naozaj ten Bitcoin skôr tá cesta ide do toho, že sa to začleňuje do toho systému. A on práve tie cenové bubliny má, práve to sú tie cenové výkyvy, kedy máme obrovský náraz, obrovský pokles, ale hovorím, že tieto extrémy sa nejakým spôsobom vyhladzujú.
Takže ja si skôr myslím, že bubliny to svoje má, nejaké lokálne, ale ak sa na to pozrieme dnešnou optikou, tak je to už naozaj veľmi ďaleko a nedávalo by zmysel, vlastne keď to tí regulátori schvaľujú, aby to bol teraz nejaký krok späť. Posledná rýchla otázka a rýchlu odpoveď poprosím. V Spojených štátoch amerických máme prezidentskú kampaň a ozývajú sa hlasy, uvažujú o tým obidvaja kandidáti, alebo Donald Trump to určite vyhlásil, že Bitcoin by sa mal stať rezervnou menou. Ak sa to stane a nebesá sa otvoria, ako hovorí klasik, čo by to teda znamenalo pre kryptosvet, pre Bitcoin? Musím povedať, že naozaj toto je niečo obrovské, čo keď sme povedali ešte pár mesiacov dozadu, tak možno ani ja sám by som tomu neveril. Čiže je to naozaj obrovská vec, ale nie je to žiadny výmysel. Donald Trump sa sám zúčastnil po tom incidente ešte dokonca, čo bolo také otázne, či sa zúčastnil. On sa zúčastnil bitcoinovej konferencie v Nashville, kde toto oznámil, že ak naozaj by bol on zvolený, tak napríklad bude sa veľmi vážne rozmýšľať o tom, že bitcoin, tak ako napríklad centrálne banky nakupujú zlato do svojich rezerv, tak by vlastne nakupovali aj bitcoin. A samozrejme malo by to obrovský vplyv na cenu a len by to utvrdilo naozaj to postavenie, že to nie je žiadny výmysel, žiadne tulipány, ale naozaj nejaké miesto to v tom systéme má. Jakub Kráľovanský, odborník na kryptomeny. Ďakujem za vašu návštevu. Všetko dobre. Vidíme sa, pevne verím, o mesiac. Ďakujem aj ja za pozvanie.